Počúvajte, mama, poď sem s babkou, poďte. Poďte, ideme tu si sadnúť dozadu, necháme. No, Bilo, ja viem, o čo ti ide. Ja chcem dať láske mladých ľudí priechod, dobre? Dobre, dieťa. Ja to žerem. Ja som ani netučil, že sem prídeš. A spomínaš ešte na to, keď si bol u nás? Áno, spomínam. A páčilo sa ti? Áno. To som rada. Ešte sa hráš s psom? No, hrávame sa so psom. A ja mám, vieš, ako veľkého? Stredoazijský pastierský pes. Obrovský. To je odaj veľké. A čo hovoríš na Vila? No, ale on vie strašne dobre naťahovať. Áno, tomu ide. No, tomu ide. Asi najlepšie. Dodo, počúvaj, vieš čo, ja som sa rozprával s Nelou pred reláciou. Nelka mi hovorila, že ona bola unesená z tvojho hereckého výkonu. My sme boli úplne v šoku všetci do jedného. Jemu režisér povedal vetu a on ju zopakoval, ale že v sekunde, na prvú klapku, to nerobíme ani my. Normálne bol úžasný. Vieš, to sú také chvíle, keď... A dneska je asi naozaj tretí záťažový stupeň, ale keď človek sedí a proste rozmýšľa o tom, že aké blbosti rieši. A to je za každým, keď ja pozerám Modré z neba. Ja si myslím, že toto sú celebrity, toto sú ľudia, ktorí sú hviezdy a ktorým by sme mali, ja neviem, znášať každý deň Modré z neba, pretože to je klobúk dole jeho mamine, ktorá je tiež úžasná žena a mňa to veľmi posunulo ďalej, to, že som sa s ním stretla. A viete, čo je úplne najkrajšie? Keď človek príde a stačí, že sa usmejem a niekomu urobím radosť, tak to je super. Dodo, poviem to tak ľudovo, že vlastne ona sa dotkla tvojho srdca. Dodo, prehnal som to? Nie, nedelná chvíľka poezie. Nedelná chvíľka poezie. Ja ťa milujem. No tak keď ty mňa, tak aj ja teba. Počúvaj ma. Nebuď len teraz frajer predo mnou, tam bude aj pred ňou, no, čo si sa aj to, čo? Pýtaj sa. Bože, Nie, že pýtaj sa, tam jej opíš svoje pocity, teraz zahraj nedelnú chvíľku poézie, tam smerom k nej. Budeš taký frajer, alebo len do mňa tu budeš ironicky ma podpichovať. No, ale ja som to fakt myslel vážne. Čo som spravila? Nič. Dobre. Spravila si dobre, že si sem prišla, tak ti poviem. Dodo, vieš čo, pozri sa, ja to nechám na teba, napokon prečo by som tvoje pocity z teba ťahal, veď ty, keď to budeš Nelke chceť povedať, tak jej to povieš. Tak, dohodneme sa takto? Poviem jej to mimo kamier. Ja to rešpektujem.